Progresívnym médiám nie je pochuti a nikdy nebude pokiaľ má dlhodobo obyčajný človek svoj vlastný názor, lebo je evidentné, že ich propaganda zlyháva. O to horšie, keď sa jedná o politika, ktorý je na druhej strane brehu, alebo ešte lepšie povedané. Má triezvy pohľad na veci, ktoré sa dejú a dovolí si nad nimi uvažovať, po prípade si niečo preveriť v iných médiách tak ten je okamžite považovaný za extrémistu proti európskeho, ale hlavne milovníka ruského prezidenta. Pre nich neexistuje niečo ako zamyslieť sa nad tým, že by to mohla byť aj pravda. Dať si námahu to nejak vyvrátiť, že dotyčný zavádza a klame. Nie oni používajú tie isté taktiky stále. Najprv o vás tvrdia, že ste troll a tajný agent inej mocnosti, ktorý vás platia. Keď to nezaberie, tak začnú pátrať potom, či všetko, čo ste napísali, je pravda len, aby niečo našli. No a keď ani to nezaberie, snažia sa vám zatvoriť ústa, tak ako to robila minulá vláda s nepohodlnými médiami, kedy sa prvýkrát v histórii blokovali médiá s iným názorom. V denníku N sa nás neskutočne boja. Aj dnes o mne napísali čosi pekné. Ani sa im nečudujem, keďže dvorný portál progresívneho Slovenska, Deník N., musí byť v úplnej zhode so súdruhom majiteľom. Michalom Šimečkom, ktorý dnes vyhlásil Svetú vojnu koalícii a nám konzervatívcom a zároveň ohlásil vydanie svojich novín. Ešte neviem posúdiť, či jeho nové noviny majú nahradiť tie doterajšie, ale v Deníku N. si zrejme povedali, že istota je guľomet, potrebujeme čítanosť a kliky, tak si zablogovali. Maďarská verzia denníka N. vyrobila nepodarení tendenčný článok o mojich údajných dezinformáciách, na ktorom pracovali minimálne traja redaktory naraz. Keď sme už pritom, viete, čo progresívci nazývajú dezinformáciami? Všetko, čo neslúži americkým či bruselským záujmom, o čom je pre nich zakázané písať a to, prečo sú schopní si do krvi zodrať prsty, len aby dokázali opak. Napríklad, keď treba očistiť Uršulu aj v prípade, keď súd vyhlási, že s nákupom vakcín nebolo všetko v poriadku, alebo keď nám vysvetľujú, prečo je úplne v poriadku, keď sa život Šimečku a jeho rodiny financuje zo štátnych zdrojov. Dezinformáciou je aj to, že sankcie nefungujú, hoci ich človek dragý de facto tvrdí to isté. Potom pre nich natočím moskovský luxus, no títo zaslepení aparáčici neveria ani vlastným očiam. Predstavte si, prezreli viac ako 300 mojich príspevkov a našli jediný, ktorý bol vyhodnotený ako nepravdivý. Fakt robota na nezaplatenie. Aby som nezabudol. Nešírim falošné správy, ale svoje presvedčenie. A u nás to funguje tak, že ho nešírim ja, ale tisíce a tisíce z vás. Ste to vy, moji priatelia a sledovatelia, ktorí súhlasíte so mnou a mojim presvedčením a to týchto závislivých strážcov čistého progresívneho verejného priestoru neskutočne štve. Z tohto dôvodu si vyprosujem, aby ste z dôvodu vašej domnelej morálnej nadradenosti, hovorím o osvietených písálkoch, urážali tak vážnu a veľkú komunitu ako je tá naša. Ani ja to nerobím s tou vašou, a to ani vtedy, keď to zadanie, ktoré ste plnili, bolo isto štedro odmenené. Celá Európska únia na čele s pani Ušulou si myslí, že vyhráva, aj keď každý vie, že Európa sa za posledné dva roky posunula o niekoľko desaťročí dozadu. Každý sa z nás smeje, pretože sa tvárime, ako chceme potrestať Rusko. Ako sa tvárime, že sankcie fungujú, pričom z Európy odchádzajú firmy práve do Ameriky. Stávame sa čím ďalej tým menej konkurencie schopnými vďaka drahým energiam ale oni nás budú stále presviečať, že to je v náš prospech. Kto je tu izolovaný? Zase raz napíšem niečo, čo sa našim progresívnym kolegom nebude páčiť. Ale veď sme si už všetci zvykli, že pravda a fakty sú to, čo ich hnevá najviac. Naviac ak búra ich dezinformácie v súvislosti s vojnou na Ukrajine. Tento týždeň sa konal summit BRICS, na ktorom sa zúčastnil aj generálny tajomník Organizácie spojených národov Guterres. Ten si dokonca dovolil takú nehoráznosť, že si podal ruku s Putinom. Zatiaľ som si nevšimol, že by ho naši hoaxery a propagandisti z červených deníčkov nazvali Putinovým trolom, užitočným idiotom, agentom Ruska či podobnými nálepkami, ktorými častujú nás ktorý nezamučujeme pravdu v súvislosti s Ruskom a vojnou na Ukrajine. Účasť generálneho tajomníka Organizácie spojených národov na tak významnej udalosti je pritom samozrejmá. Ako by nebola, keď zúčastnených 38 štátov reprezentuje dokopy 4,8 miliardy ľudí. Ako tvrdí jeho úrad Liter? Ide o také významné medzinárodné podujatie, že ho nemožno vynechať. A čo zdôrazňoval guteréž vo svojej reči? Skloňoval slovo mier vo všetkých pádoch a vo vzťahu k všetkým konfliktom. Nie len k tomu na Ukrajine, ale aj na Blízkom východe. Aké osviežujúce.